Čaute ľudia, dneska vás vítame na tomto videu a dneska budeme stierať so pár losov. Takže dúfam, že vyhráme. Nezabudnite mi dať like a odber na toto video, takže nebudeme to zdržovať a ideme na to. Takže najprv by som začal s tým kominárom od Typos, čisto nový žreb. Počkaj, jak sú tu stieracie vrstvy. Nie, toto není. Také ťažké. Počkaj, jak sa to stiera? Poď aspoň, ja tu musím mať dve vhodné symboly. Či 3? Počkaj, 50. Musím pozrieť. Takže neviem ani ten princíp toho žrebu, nepochopím. Žreb obsahuje nájdete 3 rovnaké symboly a vyhráte sumu vo jeden časti výhra. Ak nájdete 3 rovnaké symboly mačka, vyhráte 12 sumy neuvedenej v časti výhra. A ja som tu žiadnu mačku nemal, takže nič. Dobre, takže musím nájsť 3 vzhodné symboly a vyhrám. Takže som sa ponaučil z tohto losu, že to si musím nájsť. Podkova. Dúha. Baterka. Lienka. Nič. Skoro som mal 3, ale ja mám len 2 symboly. Teraz ideme na... A ešte máme jednoho kominára, dúfam, že vyhráme. €5. Duha, včela, zlato, prasa, zlato, duha, nič. A že teraz ideme na prasa v žite bronzové. $200. Prasa, prosím, ak ešte budú 2. 200. Dúfam, že vyhráme. 20. 20. 100, nič. Bronz. Vyhral som 2 €. Vyhral som. Tak nič. Aspoň som vyhral 2 €, sa mi vrátil vklad. Teraz ideme na žreb s názvom Pekný deň. Počkajte. Dobre. Musím nájsť zhodné výherné čísla rovnaké z tohto polička. Nič. 22, 29, nič. 28, 23, nič. 35, 24, nič. 37, nič. 39, nič. Nevyhral som, takže ešte máme jeden kus, jednu emisiu.
33, 20, 40, 34, 24, 35, 29, 26, 27, 21, 32, 39, takže nič. Takže teraz ideme na žreb s názvom Kávová pauzička, máme tu dve. Dúfam, že najprv jem prvé, uvidím, či mi prinesú šťastie. 7, 18, dobre. 13, nič. 16, nič. 11, nič. 12, nič. 6, nič. 19, nič. 17, nič. 20, nič. Takže nič som nenašiel. Teraz ideme druhé, dúfam, že nám prinesú šťastie. Takže nevšímajte si psov. Štekajúcich. Osemnáct, nič. 2, nič. 15, nič. Takže vyhrali sme max 2 €, takže nezabudnite mi dať like a odber na toto video, takže čaute.